Slovensko. Priprav sa na luxusnú rozlúčku s letom. Premiérovo môžete zažiť spoločnosť svetovej ikony hudobnej scény Axwell zo Swedish House Mafia. Elektrizujúca party bude 5. septembra v bratislavskej Incheba Expo Aréne. Multižánrový náboj doplnia britská kapela Chicane, vážený švédsky producent Jesper Dalbeck a domáci matadori Milan Lieskovský a EKG. Vstupenky v sieti Ticketportal a predpredaj.